Ahojte, chcem vám predstaviť nové autíčko v mojej zbierke. Je to vozík, ktorý je určený na denné používanie. Je preplácaný zdravotnou poisťovňou. Predtým som mala Rubik's 2, ale sivý. Vydržal mi 13 rokov. Ešte je aj modrý. Keď vám poisťovňa vozík schváli, vyberiete si konkrétnu firmu, od ktorej chcete vozík. Firma Letmo to robí tak, že technik príde k vám domov, začne sa vás pýtať na vašu predstavu o vozíku a o vašom zdravotnom stave. Mne je veľmi sympatické, že sa snažia nadviazať komunikáciu aj človekom, ktorý je handicapovaný nielen s jeho doprovodom. Ako môžete vidieť, tu vám donesú aj pár vozíkov na vyskúšanie, môžete si na nich sadnúť. Majú so sebou meter, notebook, vás začnú merať od výšky vozíka cez hapku sedu, výšku opierku i všetko, čo sa týka vozíka. Ja si dávam stále celé stúpačky. Toto je celá stúpačka, pretože ja dávam veľký tlak na nohy, pretože ja sa zapieram od jednot. Takisto sú stúpačky vyklopné, brzdy sa dajú taktiež vyklopiť, keď napríklad pri nejakom presunie. Bočnice sa dajú vysunúť hore až do pravého uhla. Takto sa vozík jednoducho skladá a rozkladá, keď ho chcete napríklad preniesť v aute. Ja si zo zásady dávam bezdušové gumy na kolesa, lebo bezdušové gumy nesfúkujú. A podsedak je antidekubitný. Ja ich mám už viacero, kde sa chystám na nich urobiť video na tie podsedaky, ak by vás zaujímalo. A táto pätka slúži na preklopenie vozíka dozadu, napríklad keď idete na obrubník. Tu vidíte na videu, ako sa krútim ja mám poškodené všetky 4 skončotín, takže mne to ide ťažko, ale vozík je odľahčený. Ale keď vás tlačí zdravý človek, nie je to až také ťažké. Určite, ak sa vám video páčilo, určite by ma potešil odber kanála, prípadne like, alebo nejaký koment, či už len nejaký smajlik, alebo nejaká vaša skúsenosť. Taktiež vám dám dole kontakty na moje sociálne siete, kde ma môžete sledovať, a konkrétny link na tento vozík. Tak vám prajem pekné ráno, pekné popoludne, pekný deň, pekný večer,
podľa toho, kedy budete túto video sledovať. Ahoj.